Vo výstavnej sieni mesta si môžete pozrieť výstavu Jána Suchého. Ján Suchý je vyučený kuchár, ktorý varil v Tatrách v bratislavskom hoteli Devín a bol hlavným kuchárom slovenskej výpravy na 19. zimných olympijských hrách 2002 v Salt Lake City v USA. Prišiel však rok 2010 a ten mu zmenil život. Ja som bol kuchár, normálne som pracoval, žil a potom som odpadol v Bratislave, bolestivá choroba, strašná operácia, zachránili mi tam život. Keď sa po 3/4 roku vrátil do života, začínal od začiatku. Naučil som sa odznova chodiť, čítať, písať, všetko, nevedel som nič, tak mi sestra kúpila plátna farby, hovorí si doma, toto citujem, si doma máš čas, maluj. Som začal niečo čarbať a ľuďom sa to začalo páčiť, dal som to na internet niečo a odtedy nejak. Potom bola prvá výstava v Bratislave, kde ma oslovili a odtedy sa tak trošku tomu venujem viac. Nasledovala prvá výstava v Bratislave, z ktorej galerista a výtvarný teoretik Luboslav Moza poslal bez súhlasu autora jeho 3 obrazy na výstavu do Talianska. Potom mi telefonoval o nejaký týždeň, dva, že pán Suchý, je to úžasné, že vy ste vyhrali objav roka, čo ani on nečakal. Vedel, že hovorí, že vo vás niečo je, ale nečakal som až toto. No a myslím, že to bolo, asi som bol jediný zo Strednej Európy, čo tam vyhral tento titul. 3 víťazné obrazy boli následne vystavené na svetovej výstave. Ján Suchý je samoukom, ktorého podľa odborníka čaká objavenie aj popularita. Maluje svet dušou dieťaťa, ale s poznaním muža. Prostota v jeho obrazoch je tak úprimná, že ju nemožno necítiť, hovorí doktor Luboslav Moza. Témy hľadám tak, že niekedy sa ráno zobudím a už mám v hlave nejaký, ako dajme tomu meno, názov, čo ja viem, polčas rozpadlo, všetko inak. Až potom začínam rozmýšľať, že čo by som mohol stvárniť na to plátno. Alebo niekedy si len tak robím na plátno niečo, až potom to všetko otáčam, kde by to mohlo mať hlavu, petu, ako sa hovorí, až potom tomu dám nejaký názov. Takže vzniká tu aj tak. Záleží, či som v pohode, či som nejaký smutný, tak koľkokrát tie obrazy sú aj konkrétne tento najnovší, má názov Črepiny medzi nami. To je proste o tom, že sú problémy medzi nami ľuďmi, či v manželstve, či v škole, alebo medzi kolegami v robote, že stvárňuje to také vyjadrenie, že niečo je rozbité, nedá sa to už zlepiť, alebo aj niektoré tie iné obrazy. Každý niečo vyjadruje. Túto som spravil 10, a tie nikdy ešte neboli vystavené, to je 10 afrických štátov. Vybral som také najchudobnejšie štáty, kde sú proste hlad, vraždenie, genocída, nemajú tam vodu, nemajú tam čo jesť a neviem čo, že tí ľudia trpia. Tak to sú ich vlajky štátne, mojimi očami trošku tak porobené. Sú tam použité len farby tých vlajok, aby som tak trošku možno poukázal, že my si ani neuvedomujú, ako sa máme my tu dobre. Maľovanie Jána Suchého naplňa pokojom, na plátna vkladá svoje pocity a aj keď ich predá alebo daruje, s obrazom cíti neviditeľné spojenie. Výstavu s názvom Cez priepas času si môžete pozrieť vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho centra do konca augusta.